Tak priatelia, ja som vám slúbil, že budeme krstiť nejaké to CDčko, konkrétne CDčko, z ktorého predpokladám ste počuli tie skladby, odtiaľ boli? Áno. No, úmyselne hovorím krstiť, aj keď možno nie každý to má vraj rád, lebo že krst je iba jeden. Ja si myslím, že aj prečo má byť CDčko uvádzané do života, keď môže byť pokrstené. Ale ku krstu patria aj krstní rodičia. Tomáš dostáva, alebo si vybral, boli mu nanútení usporiadateľom, ale je veľmi rád aj so svojimi priateľmi, že krstnými rodičmi sú Geisbergovci, súrodenci Geisbergovci, Marek a Martin, takže oboch poprosím. Chlapcov, krásnych, ľúbych. Aj na Geisbergovcov si ešte šetrite dlane, budete mať príležitosť. Tak, krstní rodičia, kto hrá mamu dnes? Je to jasné. Krstní rodičia sú pripravení, rodičia takisto. Ešte by sme potrebovali bábätko. Kto má CDčko? Ale pozrite sa na ňu. A pekne sa urodilo zlaté, no. Slušný rozmer to má, normálne. Pekne, aj popísané už je. Trošičku sa nám natrhlo. Nie, to je pretlač taká. Pardon. Takže, krstná mama, máš slovo. Tum vadealingladu. Nedajte výpoveď tomuto CDčku. Ja bývam väčšinou, ťažko sa mi rozpráva o muzike, pretože sám, keď sa ma spýtajú, že čo hrám, neviem odpovedať. Každopádne si myslím, že toto je tak, z toho trička je jasné, čo je to. Je to gastro folk punk, čiže podľa mňa každý z vás je aspoň jedno. Tak nech sa tu veľa stretne. Za každou touto vecou je strašne veľa roboty, málo kto to vie, že koľko to trvá, kým sa vôbec niečo takéto urodí. Tak som nesmierne rád, že to môžeme teraz pokrstiť. A máme na to, keďže som vegetarián, tak samozrejme som sa obraňoval chvíľu, takže to Pole je môj brat. Teda otec v tomto prípade. Prosím ťa, pristúpme k slávnostnému aktu. Tata podliať. Počkaj, aby sme zachránili aj pódium zároveň, možno, že by si to mohol naliať sem. Ale tam to plechové Kde? To je na to. Dobre. Je to nerezové, takže... Z jedného sa leje, do druhého sa to leje. Toto CDčko sa jediné predáva za 60 €, nebude funkčné, ale zase na druhej strane bude takže ideme na to. Ideme aj živý ospievať? Áno. Ako to cítime? Dobre. Ako to cítiš? Dobre. Ideme. Živio! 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 Ja by som ešte rád pripomenul, že producentom tohto DVDčka je Duško Ivan, ktorý sedí tam niekde vzadu. Duško, ak ešte stihneš, príď. Vieš sa sem prehrábať, Duško? Nevieš, nedá sa. To je ten človek, ktorý tam vzadu máva. Otočte sa a zletiskajte aj jemu. Áno, to je Dušo. Duško Ivan, producent CDčka. Ja ďakujem krstným rodičom. Bolo to krátke, ale za to vynikajúce. Áno. Ako bratia Rusi hovorili, krátko, jasno i zžato. Ja sa priznám, ja som toto CDčko ešte skôr, ak som narodilo, stihol patrične znenávidieť. Z jednoduchého dôvodu, ja chodím s Duškom hrávať badminton a on nemohol chodiť hrať kvôli tomu. Lebo furt hovorí, že s pohorelcom zatvoreným v štúdiu. Napriek tomuto handicapu verím, že mláďatko sa bude v živote dariť. Páni, držím a samozrejme dáma. Tiež vegetariánka.
Takže verím, že malému sa bude dariť. No a keďže prvé kročky už má za sebou, pozrieme sa, ako chodí ďalej, tak ešte dajte niečo, takú čerešničku na tú kapustničku. Nech sa z toho všetci, ako sa patrí. Tešíme, som chcel povedať, nič iné. Nikdy ste na mňa nemysleli v tomto, čo? Ja by som vám veľmi rád predstavil dnes toto netradičné zoskupenie. Takže začneme zľava. Na kontrabás vám hral dneska Samuel Opálka. No potom tu máme bubeníka, na kachon hral Erik Kurej. Tak plynulo sa presunieme na druhú stranu. Najkrajšia časť tohto zoskupenia po mne. Na gitaru hrala Veronika Ronecová. Nož a potom je tu ten šuhaj s pohárikmi. Spev, recitácia, všetky možné perkusie a tanec. Juraj Smutný. No a ku koncu tu máme kolegu. Dobre. Spev, gitara, heligonka, pokazená fúkacia harmonika. Tomáš Pohorelec. A len aby sa nezabudlo, gitara. Všetky gitary na tom CD-čku nahral Maťo Urbán, ktorý je aj spoluautor hudby, takže Maťko Urbán. Ja mám len takú technickú otázku, už hráme asi dosť dlho, že či môžeme ešte dve? Tak skúsime dve a uvidíme, čo to dá. Takto. Som slúbil, že nebudem rozprávať, ale najpodstatnejšie z tohoto celého je človek, ktorý sedí tam vzadu, pretože ja som sa chystal nahrávať CD-čko už asi 5 rokov. Ale v lete v auguste sme sedeli v Mefiste a s Dušanom sme si dohadovali koncert, ktorý tam mal byť koncom augusta Fest. A spomenuli sme mu, že by sme chceli nahrávať CDčko a ja som čakal, že mi povie, no tak zoženie nejaké peniaze a keď budeš mať, tak som čakal, že mám ešte rok a on mi povedal, no dobre, no tak 5. septembra v štúdiu. Takže keby ma Dušan nekopol do zadku a keby on to nehodil do... Ako sme to povedali, Juraj? Tie pesničky sú fakt skvelé. Ale... Ale bolo ich treba obliecť do nejakej košielky, aby neboli nahé. A to má na starosti Dušan Ivan, ktorý to aj aranžoval celé, takže veľký potlesk jemu. S blbcom sa nehádaj, múdremu nerať. Ak ťa nebaví počúvať rádio, tak ho vypni alebo prelaď. A hlavne neprbli, že za všetko môžu oni. Pravdu nehľadaj na Google, tam je akurát tak holí oni. S blbcom sa nehádaj, múdremu nerať. Ak ťa nebaví žiť na vysokých otáčkach,
tak si občas prerať. Po každom pohrebe je nad rakvou hliny tona. Pravdu nehľadaj na webe, tam je akurát tak holá ona. S blbcom sa nehádaj, múdremu neráďaj, keď ťa budú nútiť podliezať, tak sa chlapče nauč tverať. Na život záruku od nikoho nikdy nedostaneš. Pravdu nehľadaj na Facebooku, tam je akurát tak, tam je akurát tak, tam je akurát tak. Veď to dobre vieš.